prštěko na ruke, peť květočko na úke. Aťka, Maťo, kukuč. No, hej, teď jsem Ahoj, písmenka. Ahoj, Martinko, písmenka, pošli. Písmení sú. Písmení. Ten dvojí. Paťo, vy keď nemôžeme, tu ide preč. Autičko, Maťko, to je. Brm, brm. Brm, brm. Ej, no. Hej, torta, chudia. Ešte to, že studňa, že zoberiem pekne z vosko, či zo služičkom. Ja som to dala preč už. Bum. Tak, žiadne to toho daj, ešte daj tej torte. Daj jej poriadne, Maťo. Daj jej zlej babu herom. Kde je slniečko? Očko nemá slniečko. Už mu dal dole. Ale ja mu to teraz, no, do slniečka máš žabke. No daj slniečku, daj mu. Daj mu, aj oblačiku. No, ešte si ťa. Fajne, nie? Má bojičku za bok. To je pekne. No, povedz. No, to ako mi zlačilo. Že nebude bojiť za bok. Čo pajačík? Neviem, hlavička. Hlutí sa. Na paličke, nie? No, ideš kašu a ten povedal, že ti bada kruči, tak že môžu tak si pozrieť. Chodiaci panáčik, pozri, kapčik sa smeje na teba, pozri, pozri. Vidíš, u tebe. Martina, ešte si ochutná dať tej torty. No zobaj si kapčika. Ukáž taký kolik, kde máš, čo máš. Ka? Martin, poď ty. Super do takého chlebka. Po nábreží koník beží, koník vranný, skadial, že si šuhajíček maľovaný. Skadial som, slovenského rodu som, duša moja. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. A pod Lipkou a nad Lipkou iskieročka, skadiaľ, že si moja milá frajeročka. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Slovák, ty Slovenka, daj mi rúčku, rúčku ti podávam,